Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. 6 11 14 15 16 18 20 24 27 33 35 47 50 51, 55, 63, 68, 72, 74, 77, Keno plus číslo 18. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 7, 1, 2, 5, 8, 4. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.